dnešnej výstavy Americká Kita. Máte možnosť vidieť, že aj pes sa veľmi teší, takže veľký, veľký potlesk. Teraz pán rozhodca mi povedal, že toto už je show, aby ste si nemysleli, že tento pes chodí zle. Tu už nejde o nič. Mali ste možnosť, že to sú emócie, mali ste možnosť vidieť pred malou chvíľou, ako tento pes chodil. Takže druhé miesto, rezervný Best in Show. Je to predstaviteľ teriérov, jemnosrstný pšeničný teriér. Pána rozhodcu. Emoce kypí a na prvním míste je to slovenský Kopov! Najkrajší jedinec dnešného výstavného dňa, predstaviteľ Slovenského národného plevena Slovenský Kopov. Ešte raz veľký potlesk, veľká vďaka pánovi rozhodcovi za jeho výber. Myslím si, že súhlasili ste s ním, teda podľa vašich emócií, aké ste prejavovali. Tretí najkrajší pes, Americká Kita, rezervný Best in Show, jemnosrstný pšeničný teriér a víťazom sa stal Slovenský Kopov. Pohár za Best in Show odovzdáva primátorka Lučenca, pani doktorka Alexandra Pivková. Váš veľký potlesk pre pani primátorku, vďaka ktorej sa výstava v Lučenci mohla konať. Poprosíme samozrejme všetkých rozhodcov, aby sa prišli s 3 najkrajšími psami dnešného výstavného dňa odfotografovať.